21 národných titulov, 5 víťazstiev v Eurolíge, s tromi družstvami z troch krajín. Dvakrát trenérka výberu sveta, jedno druhé miesto na neoficiálnych majstrovstvách sveta klubov. To je len základný výpočet najväčších úspechov trenérky Natálie Hejkovej. Pani trenérka, vitajte v našom štúdiu. Ďakujem pekne. Som veľmi rád, že ste si našli čas, že ste prijali pozvanie, pretože len pred pár dňami ste vyhrali z USK Praha ďalší titul. V tomto prípade to bol 6. titul s týmto družstvom v rade. O chvíľu pôjdete na dovolenku, takže som veľmi rád, že sa môžeme porozprávať o vašej kariére, vašich úspechoch a vôbec o vašom živote. Praha má pre vás aj taký symbolický význam, alebo trénovanie v Prahe. V Prahe ste začínali svoju športovú kariéru, tam ste aj študovali a práve z Slaviu VŠ Praha ste vyhrali prvý, asi zaznamenali prvý veľký medzinárodný úspech, keď ste vyhrali pohár Liliany Ronketiovej. Ako si spomínate na tie časy, na to prvé veľké víťazstvo ako hráčka? Tak ešte spomeniem jedno, čo bolo pre mňa veľké, keď som prišla do Prahy, že sme vyhrali československý titul, pretože vtedy bolo to tak výsadou viacej Sparty Praha ako VŠky. A ja som prišla do klubu, kde som síce sedela na lavičke viac menej, ale prvý titul československý ako hráčka som hneď získala. No a prešlo pár rokov, tri sezóny a vyhrali sme ten Ronketti Cup. Keď to vyhráte ako hráčka, tak sa samozrejme človek veľmi teší. Má to v hlave a spomenie si viacej po nejakých tých 20-30 rokoch. Vlastne to teraz je to už 40 a ukazujem to svojim hráčkam na stene, lebo je tam vyvesený tento dátum. Ale v tom čase to je také viac menej normálne a človek čaká, že budú ešte ďalšie úspechy. Ten hráč si to až tak neuvedomuje. Ja len dodám pre tých, ktorí basketbal až tak do detailov nesledujú, že v tom čase to bol druhý najvýznamnejší pohár v Európe v klubovej súťaži. Liliana Ronketiová bola vynikajúca talianská hráčka, ktorá mala veľmi dlhú kariéru a rok po skončení kariéry zomrela na rakovinu a na jej počest bol tento pohár pomenovaný. Stretli ste sa niekedy s vtedajšími spoluhráčkami a zaspomínali ste si na to víťazstvo? Bola som jeden z iniciátorov, že po 40 rokoch vlastne klub, následník, to je USK Praha, je následník VŠ Praha, tak zorganizoval pri práve poslednom zápase o titul v roku 2016 stretnutie, a kde sa väčšina tých bývalých hráčiek stretla. Máme aj fotku a bolo to veľmi zaujímavé. A bolo to hlavne príjemné pre tie, ktoré sa o ten Ronketti Cup zaslúžili. Trochu teraz osobnejšie sa spýtam, v Prahe odpočívajú aj vaši blízky. Má teda Praha aj takýto, nechcem povedať nostalgický, ale takýto osobnejší rozmer? Veľmi osobný, pretože ja som nezažila starých rodičov ani jedného. A vlastne jediná takzvané stará mama bola v Prahe. Tá naozajstná stará mama pražská zomrela, keď som mala 4 roky a zostala po nej jej sestra, ktorú sme vždycky nazývali ako babička, ktorá žila až do svojej smrti v Prahe. Čiže pre mňa Praha bola ako to miesto, kde sme chodili na prázdniny, kde sme chodili na Vianoce a podobne. A bolo to moje mesto, ktoré som vždycky mala hrozne rada. Čiže automaticky a logicky som išla aj do Prahy študovať. Basketbal bola vaša voľba, alebo vás niekto k basketbalu priviedol? Tak moja voľba bola šport. Od detstva pochádzam zo Žiliny a od detstva som bola človek, ktorý sa musel hýbať. Ktorý mal strašne rád šport a moji rodičia vždy spomínali, že keď ma volali domov, takže som kričala, že ešte si dám jedno kolečko okolo domu. To už bolo jedno, či som bežala, alebo či som bola na lyžiach, alebo proste nejakú aktivitu. No a vyskúšala som všetky možné športy. Nedávno môj bratranec spomínal, že u nich na dvore, keď ma nechceli zobrať do partie, takže som si zobrala metlu a v hokejovej bránke som im chytala, aby oni si mohli hrať hokej. Čiže všetko, čo bol aký šport, tak som vyskúšala. A keď som mala 14 rokov, tak to zostalo pri dvoch.
Začala som hrať trošku tenis a začala som hrať basketbal, takže je evidentné, že mi tie hry prirástli k srdcu najviac. No a ten basketbal si ma chytil, tak som zostala pri ňom. Potom ste pokračovali v hráčskej kariére v Ružomberku. Ten Ružomberok má veľmi významné miesto v vašej kariére, nielen hráčskej, ale najmä trénerskej. Práve tam ste začínali trénerskú kariéru. Aké to bolo prejsť z palubovky ako hráčka na lavičku, ako trénerka? Predpokladám, že ste začínali trénovať aj hráčky, s ktorými ste predtým hrali. No, bolo to určite zložité, i keď je pravda, že tú poslednú sezónu, ktorú som hrala, tak som sa to už sama nejak pasovala do nejakej role poradcu pre tie moje spoluhráčky, ale podvedome. Nemalo to vôbec nič spoločné s tým, že budem potom trénovať, ale nezvládla by som to určite, pretože tá pozícia toho hráča a trénera je úplne iná a bolo treba urobiť rôzne rozhodnutia, ktoré boli zložité, že dokonca jednu hráčku sme vyhodili a podobne. Ale bez pomoci vtedajšieho môjho kolegu, pána Smoleka, by som to asi nezvládla. On mi takzvane podržal chrbát a niektoré tie nepríjemné rozhodnutia za mňa urobil a v tom momente tú autoritu som si upevnila a potom tie ďalšie sezóny už to bolo OK. Práve s pánom Smolekom ste vytvorili veľmi silný tandem, ktorý priviedol, teraz to možno bude znieť trošku negatívne, ale nemyslím to dehonestujúco, regionálny tím. Ružomberok bol pre Európu v podstate neznámym klubom. Tento klub ste priviedli na európske výslnie. Boli ste žena trenérka. Na Slovensku sú mnohokrát veľmi špecifické situácie. My muži sme veľakrát ješitní. Nezažívali ste od mužských kolegov závisť alebo nejaké také situácie, v ktorých vám čosi tak Viete dávali čo, ani najavo? nie je závisť, ale musím povedať, že ma určite podceňovali. Proste nebolo to zvykom, aby na pozícii trenérky bola žena a nielen na Slovensku, lebo začínali sme v Československu ešte a jeden veľmi známy a veľmi úspešný tréner reprezentačný, keď som prišla obhajovať plány, lebo vtedy sa museli obhajovať plány za komunizmu na celú sezónu, tak keď videl na tom elaboráte, to vyzeralo ako diplomová práca, že tam je napísané, že SCP Ružomberok a trénerka Hejková, tak mi povedal, to je snad sranda. Takže v tom momente som pochopila, že ma budú podceňovať, ale mňa to nie, že by ma to urážalo, ale som to využila, že ma podceňujú a v niektorých momentoch to bolo dobré. S Ružomberkom ste získali fantastických 10 titulov v rade, dvakrát titul v Eurolíge. Ak by ste mali vybrať niektoré hráčky, ja viem, že je to veľmi ťažké, ale predsa len, ktoré vám tak z tej ružomberskej éry viac prirástli k vášmu trénerskému srdcu? Predpokladám, že to bude Iveta Bieliková určite. Jednoznačne, tam nie je o čom, pretože Iveta Bieliková to bola ikona ružomberského basketbalu, dievča, ktoré vyrástlo v Ružomberku, ktoré pochádzalo z malej dedinky hneď vedľa Ružomberka z Ludrovej. Proste oddaná tomu klubu a dodnes tam pôsobí a všetci vedia, kto je Iveta Bieliková. Ale nie je to len o tom, že bola Ružomberčanka, ona má úžasné povahové vlastnosti, úžasnú vôľu. Samozrejme, že bola pohybovo nadaná, že bola talentovaná, ale tá jej vôľa bola proste niečo nepochopiteľné. Z môjho laického alebo diváckeho hľadiska Iveta Bieliková znamenala pre Ružomberok asi toľko ako Zuzana Žirková pre košický basketbal a obidve pre reprezentáciu. Košický basketbal spomínam preto, čo sa práve v týchto dňoch stalo. Slávny klub, ktorý zaznamenal obrovský počet titulov v rade, takisto síce nevyhral Euroligu, ale hral vo finále Euroligy, respektíve Final Four. A viackrát samotnú tú súťaž zrazu zanikol, pokračujú len mládežnícke kluby. Nebudeme teraz špekulovať, prečo sa tak stalo. Pán Jendrichovský to vysvetlil, ja si myslím, že veľmi zrozumiteľne, ale čo to môže znamenať pre
samotný košický basketbal a vôbec pre slovenský šport, pre slovenskú reprezentáciu? Viete, ono je to strašne zložité v slovenskom športe. Keď si spomeniem na tú hviezdnu éru Ružomberka, že vlastne skončili sme tiež z podobných dôvodov, ako končí košický basketbal, že do istej miery sa niečo dá silou vôle, že idete, že to máte hrozne radi, ale nakoniec tie ekonomické veci vás nepustia ďalej a je koniec. Keď si pomyslím na slovenský basketbal, tak slovenský ženský basketbal jednoznačne je jeden z najúspešnejších športov na Slovensku od momentu vzniku Slovenskej republiky, pretože my sme boli ten jeden z mála športov, ktorý bol lepší ako český. Ženský basketbal v čase rozdelenia v reprezentácii mal 9 reprezentantiek. A to sa hneď odzrkadlilo v tom, že vysoké umiestnenia na majstrovstvách sveta, účasť na olympiáde, medaily z majstrovstiev Európy, čo žiadny iný šport nemohol povedať. A zubami nechtami sa nám darilo držať ten ženský basketbal stále vysoko pravidelnou účasťou na majstrovstvách Európy, ktoré športy to môžu povedať, že pravidelne hrávajú na majstrovstvách Európy. To ani volejbal to nemá, ani hádzaná, že bojujú len o účasť. A ten basket nosil aj medaily. Ja sa bojím, aby to neznamenalo, že keď nám odíde špičkový klub, ktorý mal svoje miesto v Eurolíge, ktorý mal svoje miesto v Eurocupe, že ten príklad už nebude a že predsa len bude menej mládeže, stále menej a menej športovať a robiť ten basketbal. Ale verím, že ešte pár vočkov to potrvá, že tá mladšia generácia, ktorá sa ukazuje celkom dobre, tú úroveň ešte chvíľku udrží. Ak sa pozrieme na slovenský šport v globále, odhliadnuc od niektorých výnimiek, neviem, povedzme, biatlo momentálne, Nastia Kuzminová, prípadne sestry Fialkové, tak mnohé športové odvetvia zaznamenávajú úpadok. Mužský biatlon je v obrovskej kríze, bežecké lyžovanie, mužské, ženské, u nás v podstate na tej vrcholovej úrovni ani neexistuje. V Košiciach zanikol futbalový klub so slávnou minulosťou, predtým, pred dlhším časom, hádzanársky klub. Čím to je, že lebo vo svete sa stáva, že kluby, ktoré sú na výslni, sú v kríze, prejdú do druhej, tretej ligy a tak ďalej, ale fungujú ďalej. Čím to je, že na Slovensku dochádza k takýmto anomáliám? Veľakrát sa hovorí, že chýbajú peniaze. Otázka je, či to je primárny problém v tom, či to nie je veľakrát alibi, ale nie je to aj chyba systému? No, chyba systému to je jednoznačne, pretože 20 rokov sa hovorí o zákone o športe. Nakoniec, keď sa črtá, že áno, je tu zákon o športe, tak ja som ho nečítala, ja neviem, len hovorím podľa toho, treba z príkladu tých Košíc, že zákon o športe nás zlikviduje. Takže neviem, ten zákon o športe má byť, aby pomohol štátu alebo aby pomohol športu. Ja neviem, mám pocit, že to tomu športu moc nepomáha. Samozrejme, že peniaze sú dôležité a je podozrivé, že tí naši športovci, keď odídu do zahraničia, tak sú hviezdy. Prečo nie sú hviezdy, keď sú tu? Buď máme málo trenerských kapacít, jednoznačne je podfinancovaný šport a tým pádom tí špičkoví športovci sa presadia v zahraničí, alebo enormnou snahou rodičov, a ako sú príklady z lyžovania, že bez podpory rodičov by to nešlo. Teda finančnej, áno, až áno. Obete by som povedala. Vráťme sa ešte na chvíľu k ružomberskej ére. V tom čase si viaceré hráčky pochvaľovali, že keď ste chodili na zápasy von, tak ste ich vzali aj na prechádzky do mesta a navštívili ste historické pamiatky. Asi málo ktorý tréner, málo ktorá trénerka to takto robí. No, tak to práve si spomínam často, že niektoré bojovali s tým, že nechceli nikde ísť. Ale s odstupom času, treba taká Jelena Žirko tak povedala, no
Nevedela som si predstaviť, že môže existovať klub, ktorý bude hrať na vysokej úrovni, ale ešte nám aj pripraviť také zážitky, ktoré ja som nikdy v živote nezažila a videla som toľko ako nikdy. Samozrejme, že to nie je jednoduché a v dnešnej dobe to už veľmi nejde. To sa dalo robiť v tej našej. Dneska v podstate je to jednoduchšie si pripravovať tieto veci, lebo tie hráčky boli nútené si pripraviť podklady, lebo aby náhodou neprišla otázka, že kedy bola bitka pri Waterloo, keď ideme z Bruselu do Francúzska autobusom a tam je pamätník. Takže sa to treba aj naučili, alebo jedna bola určená, že tak napíš niečo, aby sme vedeli, kde sme a čo sme a čo ideme pozrieť. Dneska to už majú jednoduché, že to pozrú na internete. Tá ružomberská éra sa skončila tak, ako sa skončila, žiaľ. Z vonkajšieho pohľadu sa to javilo, že vás v podstate odtiaľ vyštvali, napriek tým veľkým úspechom, alebo možno práve kvôli úspechom. Čo to pre vás znamenalo, že ste zažili slávnu éru a zrazu potom prišiel ten okamih, keď ste odtiaľ odišli, za okolnosti, ktoré sú známe? Nezatienilo to vo vás vnútorne tie pozitívne pocity z predchádzajúcich úspechov? Viete, možno, že mám šťastie v mojej povahe, že nie som ten človek, takzvaný rusky povedané, že zlopamätný, že zlo si nepamätám viac ako to dobré. Čiže ja keď si spomeniem na Ružomberok, tak si spomeniem na tie úžasné veci a keď si spomeniem na ten moment, že to končí, tak si hovorím, dobre, že sa to tak stalo, lebo by som nebola vo svete. A takéto situácie ste zažili ešte minimálne dvakrát, aspoň o dvoch viem. Tá prvá sa týkala reprezentácie. Takisto nastal istý konflikt, kde ste odmietli potom ďalej reprezentovať. A ďalšia situácia, znovu veľmi paradoxná, po úspechu v Valencii. Bolo to v čase, keď ste bez jedinej prehry boli s Valenciou na prvom mieste v domácej ligovej súťaži. Vyťazili ste nad špičkovými európskymi tímami v Eurolíge. Aj tam bola, myslím, že šnúra bez prehry dokonca. A zrazu vás po tesnej prehre vonku, ani nie doma, odvolali. Ďalší takýto moment, čo sa tam vlastne stalo? No, keď ste povedali, že odvolali, to ani nie je pravda, odvolali, to ma odvolala manažérka, veľmi svojrázna osoba, ktorá za 3 alebo 4 sezóny vymenila 8 trénerov a ja vo svojej naivite a dobrote som si myslela, že mne sa to nestane, ale stalo sa mi to a dôvod, že prečo, že nevidí perspektívu v mojej práci, ale pritom ma angažovala na jar toho istého roku, takže vtedy to ešte nevedela. Fakt bola zvláštna osoba, konfliktná veľmi a nakoniec som bola rada, že som odtiaľ odišla, lebo to už bolo až na úrovni nejakého stalkingu, kedy ona fakt to mi posielala SMS-ky, maily a no, jednoducho, nebyť toho, že tie hráčky ma prosili, aby som to vydržala, tak ja by som bola odišla už mesiac predtým. A pretože ten vzťah medzi nami bol veľmi dobrý a bolo im veľmi ľúto, že som odišla. Máte Lebo rada? vlastne som si vyskladala to družstvo ja. Máte rada Španielsko? Veľmi rada mám Španielsko. A mala som rada veľmi aj Valenciu, a odvtedy som tam nebola. A som rada, že tá Valencia tento rok postúpila zase do prvej ligy, bude hrať prvú ligu a aj najbližšie kroky na dovolenku mieria tam. Po dvoch víťazstvách s Ružomberkom v Eurolige prišli dve víťazstvá s Moskvou, so Spartakom Moskovská oblasť. Vy ste v Moskve trénovali dve družstva. Aké to bolo v Rusku trénovať? Viete, nevedela som vôbec, že do čoho idem. Vedela som, že idem do klubu, ktorý je veľmi ambiciózny, ale ktorý má ešte ambicióznejšieho majiteľa. A boli to veľmi dva zaujímavé roky, pretože som dostala do rúk fakt najväčšie hviezdy vtedajšieho ženského basketbalu. Povieme meno Taurasi, tak každý ešte aj dnes vie, že kto je Taurasi.
Lauren Jackson, Sue Bird, proste Američanky, Austrálčanky. Mala som 8 cudziniek v týme a bola to nielen, že zaujímavá robota, ale bola to fakt škola, pretože som do toho zhupsla, ruština mi až tak problém nerobila, ale slangová američtina, tak to bol zážitok. No, dopadlo to dobre. S tým moskovským pôsobením sa spája aj istá tragická udalosť, vražda jedného z ľudí z prostredia klubu. Čo sa vlastne stalo? Išlo o Šabtaja Kalmanoviča, ktorý bol dušou toho klubu a nielen klubu, ale vôbec ruského basketbalu vtedy. On bol veľmi zaujímavý v tom, že ja keď som tam prišla, tak som navštívila jeho, on to nazýval office, tak som ho to navštívila a hovorí mi, že nemá ochránku, lebo že sa nemá čoho báť. On si bežne šoféroval auto, bol to fakt bohatý človek a dodnes nikto nevie, že prečo. Ale samozrejme boli tam určite nejaké obchodné záujmy a bola to nájomná vražda, ktorá bola fakt nepríjemná a dotkla sa nielen toho klubu, ale aj tých, ktorí s ním spolupracovali. V podstate 2 roky sme sedávali vedľa seba na lavičke, teda moc on nesedel, on poskakoval. Keď som sa pýtala jeho manželky, tak povedala, že nikto nikdy ju neinformoval, čo za tým bolo a čo bola príčina. Myslíte si, že tá vražda bude vyšetrená? Nie, nikdy. Dokonca sa vedelo, kto bol vrah, pretože tá vražda bola nedokonalá, prežil to šofér, tak aj ten bol zlikvidovaný, ten Aj šofér. vrah. Aha. Takže objednávateľ sa nikdy nezistí. Minulý rok, keď ste hrali z USK Praha v Rusku, bolo to ale ďaleko, ďaleko, tak ste vyjadrovali obavy pred cestou do Orenburgu, že sú tam veľmi zlé podmienky v hoteli, strava a tak ďalej. Bolo to tam naozaj také zlé? Viete, ja som na to zvyknutá, že to tak je, že niektoré tie menšie mestá, no to je veľké mesto, ale tie nie sú v centre, lebo Moskva a ostatné Rusko, to je veľký rozdiel. Ešte sa dá povedať, že Jekaterinburg je na vysokej úrovni, ale tie ostatné, to je problém. Mne to až taký problém nerobí. Ale hráčky, keď prišli na hotel, lebo sme tam hrali 2 zápasy a v prvom zápase boli hladné, lebo jedlo bolo strašné, ozaj. V podstate nemali čo zjesť, lebo to bolo zlé. No a niektoré sa štítili v hoteli si lahnúť do postele, ale to je tak, že tam, ja neviem, je polovička Američaniek, ktoré sú veľmi také na čistotu a stačí, že niečo je zaprané a už sa im to zdá, že to nie je ono. No tak sme sa sťažovali a na druhý krát už chodila pani a pýtala sa, či nám chutí. No, horko, ťažko, no ale čo už. Hlavne išlo o tú strávu a bolo to zaujímavé, že prišla sa pýtať, že ako nám chutilo. A ja hovorím, že nedá sa to jesť. A ona hovorí, no tak vy nepoznáte ruskú kuchyňu. My poznáme ruskú kuchyňu, ale nedá sa to jesť. No to nie je možné, lebo deputáti tu jedli a veľmi im chutilo. A ten jeden z mojich kolegov jej zobral tanier, že ochutnajte to. Nie, nie, som hladná, že ochutnajte to. Tak nakoniec bola donútená to ochutnať a hovorí, no ale to sa fakt nedá jesť. No, takže vyťahli pravdepodobne nejaké zbytky z nejakých mrazákov. No. Niekedy sa v takýchto situáciách hovorí, že to je niekedy aj taktika na súpera Nie, vyťahnuť nie, horšie ja si myslím, že podmienky, ale... podcenili, že si to neskontrolovali, pretože to nebýva zvykom. Naopak, tá pohostinnosť je, aj keď tie hotely v niektorých tých mestách sú slabšie. Kluby, ktoré v porovnaní s inými európskymi veľkoklubmi majú
veľmi nízke rozpočty, sú v každej sezóne vo veľmi zvláštnej situácii. Majú hráčky, ktoré sa v týchto kluboch ukážu a tieto kluby veľakrát nevedia, v akom zložení budú hrať ďalšiu sezónu. To bol rok čo rok prípad aj košických basketbalistiek. Ako je to v Prahe? Nemáte obavu, že pri týchto úspechoch vždy sa nejaká hráčka ukáže, bohatšie kluby po nej chmatnú a vy zrazu ste v situácii, že neviete, no, s kým budete hrať? To je situácia tejto sezóny. Dve hráčky nám už odchádzajú, jedna do Turecka, jedna do Ruska, pretože momentálne je to tak, že finančne preplatia jak tie ruské kluby, tak turecké a nezmôžeme vôbec nič, pretože to nie je tak, že idú a neviem, o 10%, 20%, ale dostanú trojnásobné platy. Čím to je, že takéto kluby, ktoré majú relatívne nízke rozpočty v porovnaní s tými veľkoklubmi, či už to bol košický klub Ružomberok alebo USK Praha, predsa len dokážu hrať vynikajúci basketbal na vynikajúcej európskej úrovni, dokážu poraziť veľkokluby. Čím to je? Tak samozrejme, že určite je v tom hrá to, v úlohu to srdiečko, pretože to sú také skôr rodinné tie kluby a vytvoria im zázemie, že tie hráčky sa tam cítia dobre, ale mám veľkú obavu, že to pomaličky skončí, pretože tá špirála tých platov sa stále vytáča ďalej a ďalej. A sú to nezmyselné peniaze, ktoré už nikto nedokáže platiť. A aj keď, ja neviem, príklad Prahy, každý vie, že ekonomicky si až tak nemôžu pomôcť, aj keď je to jeden z najstabilnejších klubov, čo sa týka financií. Len tie astronomické sumy klub odmieta platiť a nikdy ani platiť nebude. A tam je výhoda to, že je to mesto, ktoré má svoju dušu a kde nemusia len hrať basketbal, ale môžu si aj užiť aj inú zábavu. A si myslím, že je to hrozne dôležité. Tak ako sme sa dotkli toho momentu, že tie hráčky vedeli, kde sú a učili sa históriu a zemepis, tak ja stále razím zásadu, že dobrá hráčka nemôže mať namiesto hlavy loptu. Nemôže byť tento nezmyselný trend nárastu plátov a táto špirála plátov. A to nie je len basketbal, to sú aj futbal. Keď to beriete, áno, tie nemôže to byť sumy práve spätne likvidačné? Môže to byť likvidačné a je to určite problém udržať sa v špičke. Ja si myslím, že byť 5. 6. v Európe za tejto situácie, kedy nám odkúpili alebo vykúpili vlastne z predchádzajúcej sezóny klub, to je zázrak. To je fakt zázrak. A to bude stále horšie a horšie. Že vlastne pre tieto kluby zostane ten zbytok. Z Ameriky rok čo rok prichádza aj na Slovensko veľa hráčok, ktoré sú naozaj kvalitné, špičkové, tu sa ešte viac ukážu a napredujú v kariére. Čím to je, že z Ameriky sem prichádzajú hráčky? Je to, paradoxne sa spýtam, je to aj o peniazoch? Alebo áno, je to o peniazoch. Dokáže ich Európa zaplatiť viac ako Amerika? Jednoznačne. Oni v Amerike dostávajú tzv. Všimné. Tam majú zmluvy do okolo 100 000 dolárov, čo je nič v podstate a bez Európy oni by peniaze žiadne až tak veľké nezarobili. Ako to je možné? No, tak to je, pretože to WNBA má nejaké platové stropy, ktoré sú dané. Tam, čiže je to dané systémom a pravidlami? Áno, tam je to dané systémom a pravidlami a vlastne zárobky majú v Európe, aj keď sa k tomu tak nechovajú. Čo ty myslíte? No, že by sa mali tým klubom, ktorí sú ich chlebodarcom hlavným, správať nie tak, že Amerika je tá podstatná a k vám prídem, až keď si oddychnem a podobne a podobne. USK Praha, 6. titul v rade pre vás ako trenérku, pre klub to bol, myslím, že 8. titul v rade. 8. v rade, hej. Ružomberok 10, Praha 6, pre vás. Dosiahnete? Na desiatku? Tak zmluvu mám ešte na jeden rok, a teda na jednu sezónu a neviem povedať. Neviem povedať, že čo bude ďalej. Zaprvé, či bude vôbec záujem o ďalšie služby, ale neviem ani povedať, že či ja ešte budem schopná to znášať, pretože fakt ja, keď je koniec sezóny, tak sa nesmierne teším, že už si oddychnem z tých stresov.
A hlavne, keď je Euroliga, tak to je fakt, je to zlé. Vy ste v Prahe aj študovali. Veľa hráčov zažíva situáciu, keď skončia kariéru a neprejdú na trenerskú dráhu, nastáva akýsi zlom, nezvládnutú situáciu, poznáme aj veľmi tragické prípady. A mnohokrát je to aj preto, že nemajú vzdelanie. Je z vášho pohľadu dôležité spojenie šport a vzdelanie? No, myslím si, že to je dôležité, pretože tak ako som povedala, že aby namiesto tej hlavy nebola tá lopta, ak je to len tak, že tam je tá lopta, tak čo iné môžu robiť, len pokračovať v tom, že bude, ja neviem, tréner, alebo bude, neviem, masér, alebo neviem, no proste, že bude pri tom športe, lebo nemá žiadne iné vzdelanie. A ja som ešte z tej generácie, kedy, a hlavne tu treba z AVŠ Praha, to boli všetko študentky vysokej školy. Tam nebola ani jedna hráčka, ktorá by vysokú školu neštudovala. Čiže pre mňa to bolo úplne normálne, že sa športuje a študuje. Dnes je to trošku horšie, ale aj v mojom týme sú 4 alebo 5 študentiek vysokej školy. Takže tie majú niečo v predstavách, že čo budú robiť ďalej po skončení kariéry. Niektoré sa snažím nabádať, že ty by si mohla aj trénovať, lebo si taký a taký typ, ale niektoré študujú treba špeciálne nejaké tie rehabilitačné veci, športové a takéto. Takže je to veľmi dôležité a myslím, že v basketbale našťastie ešte stále je tá tradícia, že by to mal byť šport tých takzvaných múdrych ľudí. Dvakrát ste boli trenérkou výberu sveta. Isté je to exhibičný zápas vždy, ale predsa len, aké to bolo trénovať top hráčky sveta? No, ono to bolo tak, že to bolo rozdelené, že bol Európa a svet. Ano. Mne sa vždycky ušli tie Američanky a neviem, teraz raz som mala, myslím, Európu. Ale to nie je podstatné. Ono je to také, že je to príjemné sa stretnúť s tými hráčkami, s ktorými... Vy ste si ich vtedy vybrali? Nie, nie. To bol výber FIBY. A vlastne aj moja nominácia to bola. Takže no, mňa nominovali, hráčky nominovali, akurát to potom rozdelili, že kto koho vedie. Raz som tam bola s tureckým kolegom, raz som tam bola s Maďarom. A v podstate je to taká spoločenská záležitosť. Moc toho športu tam nebolo. Úspech, na ktorých sa veľakrát zabúda a podľa môjho názoru je to jeden z top úspechov, bolo druhé miesto na tých neoficiálnych majstrovstvách sveta klubov. Ako si na to spomínate? Pretože to bola naozaj špička basketbalových klubov. Bolo to úžasné v tom, že to bolo v Brazílii, že nás tam vôbec pozvali a išli sme do toho tak, akože my aj tak nič nemôžeme získať. A keď sme už boli v Brazílii, tak sme chceli vidieť aj niečo z tej Brazílie a jeden z takých dôležitých zápasov sme hrali práve proti domácim. A tí boli absolútni favoriti. A keďže sme chceli aj niečo vidieť a niečo zažiť, tak náš sprievodca, ktorý zhodou okolností bol emigrant z Ružomberka, zobral na tzv. Rodízio, čo je také ako opekanie mesa, tradičné grilovanie. A v reštaurácii vám nosia stále meso, meso, meso. No a keď sme to skončili, išli sme tam na obed, tak všetci mastní až za ušami, lebo sme boli všetci prejedení. To sa ináč nedá skončiť, len prejedením. A sme sa vrátili na hotel a tak som si ľahla na posteľ. Mali sme asi pol hodiny na to, aby sme sa zbalili a išli na zápas. No, dúfam, že to nebude veľká hanba. Ako môžu po takejto akcii hrať? A bola to myšlienka všetkých nás, že proste, aby to nebola hanba, my sme ten zápas vyhrali.
A bolo to aj v čase, kedy s nami začala spolupracovať doktorka Švecová, ktorá učila tie hráčky, ako sa majú stravovať a podobne. Tak sme jej zavolali, že napchali sme sa pred zápasom meso, čo nám zakazuješ a vidíš to. Pravdepodobne to červené meso nám pomohlo. A povedal, že raz za čas sa to dá tolerovať. Takže toho favorita sme porazili a začali sme si veriť, že by sme mohli aj niečo dosiahnuť. Takže vďaka brazilskému výbornému mesu. Ste trénerkou storočia a stále ešte, môžem povedať, čerstvou členkou Siedmej slávy. Aký je to pocit byť trénerkou storočia? Veľmi príjemné, pretože keď som dostala tú cenu, tak som si uvedomila, že akí všelijakí vážni tréneri boli prede mnou. Keď už spomínam pána Hlúchého, Hodala z mojich čias, Kura Uberala a podobných. To všetko boli kapacity, na ktoré som sa ja dívala so všetkou úctou a v tejto ankete medzi týmito ľuďmi som vyhrala, takže som to vážila nesmierne. Nesmierne. Vstúpili ste do Siene slávy. Z môjho pohľadu, ja som si povedal konečne, už bolo Nie, na ja som čase. povedala naopak, že do siene slávy už iba mŕtvoly dávajú. Ale cítili ste to, určite boli príjemné pocity, ale ako zadosťučinenie, aj ako veľkú odmenu za celú tú prácu, ktorú ste odviedli. Veľmi príjemné, samozrejme. Áno, isté zadosťučinenie a ocenenie toho, že čo som tu na Slovensku odviedla. Alebo pre Slovensko, pretože vlastne stále sa objavuje, že som zo Slovenska. Dosiahli ste obrovské úspechy. Ja som sa pýtal, či dosiahnete z USK ešte tie ďalšie 4 tituly v rade ako v Ružomberku, ale predsa len kladiete si nejaké mety ešte po toľkých úspechoch, alebo je ešte niečo, čo by ste rada dosiahli? Viete, ja vám poviem pravdu, že ja som si nikdy nekladla nejaké mety, že toto chcem, tamto chcem. A možno, že preto som ich dosiahla, pretože som nepocítila žiadny stres, že toto tak strašne chcem, že až ma to bude zväzovať. Išla som do Prahy nie s tým, že ideme vyhrať Euroligu. No už by bolo na čase, aby prešli cez play-off aspoň do Final Four. To bola ale taká myšlienka. V podstate prvýkrát som začala uvažovať o tom, že by sme mohli tú Euroligu vyhrať len preto, že majiteľ klubu povedal, že sa mu to zdalo v noci. Tak si hovorím, tak to preháňa trošku. Takže ja som si v sebe nikdy nerobila stres s nejakými metami. Je automatické, že chcem byť najlepšia a chcem vyhrávať. Hovorí Natália Hejková, ikona nielen slovenského, ale aj európskeho basketbalu. Pani trenérka, veľmi pekne ďakujem ešte raz, že ste prišli. Rado sa stalo. Želám vám príjemnú dovolenku, Ďakujem pekne. príjemný oddych a relax a ešte veľa úspechov a kiež by tie 4 praské tituly ešte boli. Ďakujem pekne.